Nový Ronin RS2 a RSC2. Ja ich tu vďaka DJI mám, tak sa poďme pozrieť, čo si pre nás prichystali. Len na porovnanie, toto je ešte pôvodný Ronin S a Ronin SC. Vďaka značke DJI, ktorej som verný mimochodom už od modelu M, mám pre vás možnosť natočiť a zrecenzovať tieto dve novinky. Poďme rovno k dizajnu nového DJI RS2. Stabilizátor má odľahčené karbonové telo s nosnosťou až 4,5 kg a je vybavený ešte silnejšími motormi, ktoré dokážu fungovať aj s menšími filmovými kamerami. Osobne sa mi tento karbonový dizajn s červeným pásikom veľmi páči. Je to podľa mňa vizuálne najkrajší stabilizátor od DJI. Vďaka vylepšenému algoritmu stabilizácie Titan Algorithm je stabilizácia ešte mäkšia a plynulejšia ako kedykoľvek predtým. Toto však ešte stále nie je vrchol stabilizácie. Po zapnutí módu Super Smooth je stabilizátor ešte jemnejší a tak dovoluje použiť aj dlhšie ohnisko. Tu sa však odporúča použiť len support na predídenie mikrootrasom. Stabilizátor disponuje 1,4 palcovým dotykovým farebným displejom. Všetky nastavenia, trackovanie, kalibrácie môžeš odteraz nastavovať tu. Ak by sa ti počas nakrúcania stalo, že omylom ťukneš niečo na displeji, tak ho môžeš jednoducho zamknúť jedným stlačením power buttonu. Balenie obsahuje aj externé rameno, ktoré sa dá jednoducho pripevniť do tohto portu. A takto jednoducho môžeš stabilizátor používať v briefcase móde, alebo teda štandardne v upright, flashlight či underslang držaní. Ďalšia mega vychytávka je Raven Eye. Bezdrôtový prenos do náhľadového monitoru, ktorý má každý z nás vo vrecku. Pomocou funkcie Active Track 3.0 si môžeš vybrať a označiť objekt, ktorý bude stabilizátor sledovať. Toto by sa dalo využiť aj ak ho pripevníš niekde, kde naň nebudeš mať dosah, napríklad z boku auta. Taktiež môžeš využiť funkciu DJI Force Mobile a použiť svoj smartfón ako diaľkové ovládanie na otáčanie gimbalu. Okrem toho máš v telefóne Full HD živý náhľad a dosah Raven Eye je až 100 metrov. Oba modely RS2 a RSC2 majú zamknutelné kĺby. Vynikajúca vec pri cestovaní alebo ako pomôcka pri vyvažovaní kamery. Jednoducho si zamkneš všetky kĺby a odomkneš vždy len jeden, ktorý vyvažuješ. Toto urýchli celkový čas vyvažovania kamery na stabilizátore. No ešte viac ho urýchli Fine Tuning Wheel, pomocou ktorého dokážeš detálne posúvať plate s kamerou o milimetre. Ak máš vyvážené, lokneš všetky poistky, zapneš ho, stlačíš kalibrovanie a si ready na nakrúcanie super smooth záberov. Na prednej strane gripu sa nachádza koliesko, s ktorým dokážeš ovládať ISO, uzávierku, ostrenie alebo otáčanie. Je len na tebe, čo si naň navolíš. Ostrenie môžeš ovládať aj pridaním klasického Ronin Focus Wheelu z boku stabilizátora. Dvojvrstvový Quick Release Plate je kompatibilný s Manfrotto alebo Arca hlavami statívov. Takto si jednoducho prehadzuješ foťak zo statívu na stabilizátor a späť bez opakovanej potreby vyvažovania. Batéria, ktorá vydrží až 12 hodín. Verzia RS2 podporuje 24W rýchle nabíjanie, pomocou ktorého vyšľahanú baterku nabiješ na 100% za hodinu a pol. Okrem toho je veľkosť a hmotnosť batérie približne o polovicu menšia, ako tomu bolo pri predošlej verzii. RSC2 menší, kompaktnejší a spratnejší. Zložiť ho je možné až na veľkosť výkresu A5. RSC2 má jednopalcový OLED displej, ktorý však nie je dotykový. Má taktiež vynovený nízkoprofilový joystick, vďaka ktorému je na ňom možná detálnejšia práca palcom. Ďalej tu nájdeme record button a predné koliesko, ktorým ako aj u verzie RS2 môžeš ovládať čokoľvek od ostrenia až po ISO. Vylepšená stabilizácia vďaka vylepšenému algoritmu Titan Algorithm je samozrejmosťou aj u tejto rady. 6 konfigurácií používania: upright, flashlight, portrait, underslang, briefcase a storage. Batéria, ktorá potiahne až neuveriteľných 14 hodín a dokáže byť nabitá z 0 na 100 len za hodinu a pol. Toľko ku technickým parametrom týchto noviniek, poďme ich teraz vyskúšať von.
Aktuálne sa nachádzam na Kolibe a so mnou je tu aj Lukáš. Nazdar, šéfčo. Lukáš sa mi ozval, jazdí na bajku a pomôže mi troška s nejakými peknými zábermi, tak sa na to poďme pozrieť. Jasné, vidíme sa. Dúfam, že sa vám doterajšie zábery páčili. Ďalšia časť testu sa bude odohrávať trošku vyššie. Teraz je tu so mnou Dick. Ahoj. Ideme umyť tento šíp a ideme potom rovno hore. Práve sme dolietali a ďalšou super vecou tohto stabilizátora je presne táto taštička, ktorá je súčasťou balenia oboch stabilizátorov, do ktorej si viete nahádzať statív, baterku, všetky káble, tyčky, všetko príslušenstvo a taktiež aj stabilizátor samotný, ktorý je ešte aj upevnený, takže je to super pomôcka pre cestovateľov, ktorí nakrúcajú a my si poďme ešte natočiť toto vymakané auto, za ktoré by som chcel veľmi pekne poďakovať Aďovi a chlapcom z Lamača. OK priatelia, dúfam, že sa vám moja recenzia páčila a že som vám uľahčil výber medzi RS2 a RSC2. Ja osobne pôjdem určite do verzie RS2. A ďakujeme firme DJI, že nám poslali tieto dva stabilizátory na testovanie. Veľmi si to vážime, však Harry. Ukáž? Tento sa ti páči? A ty mi môžeš hodiť odber na Instagram, ak si tak ešte nespravil. Možno aj vďaka tebe budem robiť viac takýchto videí. Klikni si aj na moje ďalšie videá a hoď mi odber aj sem. No šup, ja viem, že si ešte tu.